Vysoké Tatry budú intenzívnejšie prezentovať svoje prírodné bohatstvo doma, ale aj v zahraničí. Rozvojové úlohy aj pre školstvo, cestovný ruch, ale tiež kultúru. Fakulta manažmentu, ekonomiky a obchodu Prešovskej univerzity rozšíri svoje priestory pre študentov, ale aj pedagógov. Podporu získala aj stredná odborná škola v Snine. Tam sa rozvíja vzdelávanie v triede s vojenským zameraním. Na Marianskej hore v Levoči vznikne v putnickom dome nový výťah pre imobilných putníkov. V obci Krivé bude pokračovať obnova dreveného chrámu svätého Lukáša, jednej z najvzácnejších pamiatok regiónu. Vysoké Tatry budú intenzívnejšie prezentovať svoje prírodné bohatstvo doma, ale aj v zahraničí. V Bardejovských kúpeloch sa bude rozvíjať tematický turizmus spojený s pobytmi Alžbety Sisi. Všetci ju určite poznáte. Levoča posilní prezentáciu svojho historického centra UNESCO a tiež odkazu majstra Pavla v Levoči. Ministerstvo kultúry zároveň posúdi podporu muzejných, galerijných, ale tiež digitálnych expozícií venovaných jeho dielu.